Dobrý deň, vítajte pri ďalšej časti podcastu Diagnóza ekonomiky. Ministerstvo zdravotníctva zverejnilo dlho očakávaný audit štátnych nemocníc a výsledky sú nepríjemné. Kde skončili peniaze a ako napraviť fungovanie nemocníc? Viac nám povie zdravotnícka novinárka v mesačníku Medicína Benita Feketeová. Vítaj. Ahoj, Miro. Budeme si týkať, keďže sa poznáme a sme novinársky kolegovia. Ako som už povedal, ministerstvo si nehalo vypracovať audit hospodárenia a fungovania 5 štátnych nemocníc. Ako by si vo všeobecnosti zhrnula záver auditu? No ja si dovolím povedať, že tie závery sú v podstate dva. Jeden záver sme videli včera na celonárodnej konferencii, ktorá sa konala 9. apríla na hoteli Bôrik. Každý, najmä po tom príhovore premiéra Roberta Fica, očakával tie šokujúce výsledky auditu, ktoré sám premiér v tom príhovore spomínal, no bohužiaľ verejnosť zostala pomerne sklamaná, pretože tie výstupy boli veľmi, dovolím si povedať, nazvem to tak, vlážne. Zároveň máme tu ďalšie závery toho auditu. Je materiál, ktorý sa dostal do médií, má ich v dispozícii aj redakcia Medicíny a tam tie závery sú naozaj veľmi zaujímavé a dovolím si povedať až šokujúce. Tak ako to spomenul na konferencii premiér Robert Fico. Ja spomeniem také tie základné výsledky. V tom materiáli, ktorý je označený hlavičkou ministerstva zdravotníctva, je tam uvedená aj firma, ktorá vykonala sumarizujúcu analýzu tých auditov v 5 štátnych nemocniciach. Je tam uvedené, že počet lekárov prevýšuje normatív a počet sestier je nedostatočný, že teda počet lekárov v zariadeniach v štátnych nemocniciach je postačujúci na naplnenie toho personálneho normatívu a podmienok, ktoré si kladie zákon. Zaujímavosťou sú tam potom možné úspory v týchto nemocniciach. Rozložím si ich po jednom. Je tam potenciál na dosiahnutie úspor prostredníctvom redukcie nadčasov, kumulovanie vo výške zhruba 39 miliónov eur. Porovnávaním nákupných cien liekov medzi nemocnicami by sme vedeli ušetriť 2,2 milióna eur. Zavedením kategorizácie špeciálneho zdravotníckeho materiálu, ktorý je naozaj veľmi pomerne drahý. Tam vieme tiež ušetriť pomerne veľkú časť financií. To znamená, že identifikovali sa úspory v objeme 91,3 miliónov eur ročne v týchto 5 nemocniciach. Pripomínam, že tých štátnych nemocnic máme na Slovensku 21, takže tá možná úspora je naozaj obrovská. Krát 4, presne tak. A takou zaujímavosťou, ktorá v tom materiáli je uvedená, je, že operačné sály sú počas ranných zmien využité iba v priemere na 40% a po 15. hodine nie sú operačné sály využívané takmer vôbec. Ak by som to mala shrnúť, tak ide naozaj o potvrdenie takých možno domnienok alebo takého... To, čo sa už vedelo roky? Presne ako vravíš, to, čo sa hovorilo roky sme vedeli o tom, že tá efektivita nie je dostatočná, že je tu neefektívne nakladanie s verejnými financiami a je veľmi veľká škoda, že minister Šaško nevyužil ten priestor, ktorý dostal včera na tej konferencii, pretože tá politická podpora bola evidentná. Príhovor tam mal samotný prezident Peter Pellegrini, podporu dostal aj zo strany premiéra Roberta Fica, zo strany predsedu parlamentu Richarda Rašiho, podporil ho aj predseda zdravotníckeho parlamentného výboru Vladimír Baláš. Každý naozaj očakával konkrétne dáta, čísla, čo neprišlo. A myslím si, že každý z nás si zaslúži vedieť, ako sú manažované financie v štátnych nemocniciach každých z nás, pretože každý z nás platí zdravotné odvody nie v malej sume a naozaj si myslím, že si my ako pacienti zaslúžime vedieť, ako s nimi štát zaobchádza. Ako hovoríš, neefektivita nemocníc, vieme o nej roky, neefektivita štátnych nemocníc. Je to podľa teba
férová nálepka, alebo je tá realita trošku zložitejšia? Ten hospodársky stav, respektíve tá ekonomická situácia v štátnych nemocniciach, o nej sa objektívne vie. Bez toho by sme tu nemali viac než miliardový dlh štátnych nemocníc, nemali by sme tu impeachment alebo teda konanie, ktoré je vedené zo strany Európskej komisie, kde nám hrozí naozaj veľká pokuta vo výške, včera sa na konferencii hovorilo o 19 miliónoch eur, plus ešte, ak sa nezavedú konkrétne opatrenia, to znamená, ak štátne nemocnice nezačnú do 2 mesiacov platiť faktúry, respektíve platiť ich na čas, tak za každý deň omeškania tam hrozia potom penále, čo sú v podstate vyhodené peniaze, nazvem to tak, pre tú neschopnosť alebo nedostatočnú politickú odvahu nastaviť tie systémy v štátnych nemocniciach tak, ako by mali byť. Ale na druhej strane treba povedať, že tie nemocnice naozaj zápasia s veľkými problémami. Niektoré z nich pomenoval aj audit, respektíve ten materiál, ktorý sa dostal do médií a myslím si, že ho môžeme brať do úvahy, pretože viaceré redakcie ho už zverejnili. Bol zverejnený aj, respektíve ho zverejnila poslankyňa strany SAS Jana Bito-Cigániková a tie závery ktoré sa tam objavujú, sú rovnaké, takže myslím si, že z nich môžeme vychádzať a to je nadstav lekárov na niektorých oddeleniach. Na druhej strane chýbajú nám sestry. Je to objektívny fakt, o ktorom hovorí napríklad aj Rada pre rozpočtovú zodpovednosť, ktorá vypracovala v minulosti veľmi peknú analýzu o tom, kde nám tieto sestry najviac chýbajú. A tie zdravotné sestry sú personál, bez ktorého my jednoducho v nemocniciach nevieme postaviť niekedy tie operačné plány a brzdí tú výkonnosť. Ale treba určite spomenúť aj niektoré legislatívne záležitosti, ktoré tie nemocnice brzdia. Napríklad hovorí sa o platovom automate. Riaditelia štátnych nemocníc, ale aj súkromných nemocníc už minulý rok upozorňovali na to, že ten platový automat, tak ako je nastavený, nie je dlhodobo udržateľný a výrazne zvyšuje náklady tých nemocníc. Ale za tie posledné roky sme tu mali aj vysokú infláciu, mali sme tu pandémiu, mali sme tu energetickú krízu, ktoré objektívne zvýšili tie náklady nemocníc. Čiže je to naozaj splet viacerých faktorov a aj mnohých politických rozhodnutí, pretože v tomto sektore tu chýba tu kontinuita. Akože tá životnosť ministra zdravotníctva sa pohybuje na úrovni 1,5 až 2 rokov. To je až veľa si povedala, podľa mňa. Áno. K tomu personálu sa ešte dostanem. Inak tam je taká vsúka odo mňa, že ministerstvo si vypracovalo takú obrovskú stratégiu vlastne personálnej otázky v zdravotníctve a tam hovorí, že máme nedostatok lekárov a tieto vlastne analýzy ukázali, že ich je nadstav v podstate. Ale k tomu sa ešte dostanem. Ešte by som si dovolila pripomenúť, pretože tí kritici včerajšej analýzy, respektíve toho materiálu, ktorý sa dostal aj do médií, upozorňujú na to, že sú tam metodologické chyby. Respektíve, že tá spoločnosť vypracovala alebo sa pozrela na ten počet personálu, na počet lekárov, nie vo viazanosti na pacientov, ale na viazanosti na počet lôžok. Je ale potom otázne, prečo ministerstvo vôbec pristúpilo k organizácii nadnárodnej konferencii, kde prezentovalo niektoré závery, pokiaľ samo vedelo, že tá analýza má nejaké metodologické chyby, ale ja si dovolím doplniť, že pri tých fiškálnych problémoch, s ktorými štátne nemocnice zápasia, tak ten nepomer alebo tie metodologické nedostatky nebudú výrazne meniť tie výsledky, ktoré sa dostali aj k médiám. Určite tam nebudú rozdiely v desiatkách percent. Jedným z tých zistení je, že náklady štátnych nemocníc zrástli za 5 rokov o skoro 60%, čo je v podstate obrovské číslo. Ďalším zistením je, že počet hospitalizácií zostal rovnaký.
Takže otázka logická a podľa mňa to napadne aj akéhokoľvek laika, že kde sú tie peniaze? Áno, toto je otázka, ktorú si kladie každý z nás, pretože do zdravotníctva ide hneď po sociálnej sfére najviac peňazí zo štátneho rozpočtu. A potom sa legitímne pýtame, čo z tých peňazí má pacient, keď vidíme, že teda na tie operácie sa dostávame neskoro, platíme rôzne poplatky u lekárov, dokonca už štátne nemocnice začínajú zvažovať výber poplatkov za hospitalizácie rôzne kreatívnou formou, čiže je to naozaj veľmi, veľmi legitímna otázka, ale dôvodov je viacero. Za posledné roky, ako som spomenula, tie náklady ovplyvnil jednak uzákonený platový automat, ktorý nie je viazaný na výkon a to teraz prezentujem to, čo vravia samotní riaditelia ako štátnych, tak aj súkromných nemocníc. Nie je to retorika iba súkromných nemocníc, ale už Asociácia štátnych nemocníc sa minulý rok vyjadrila, že takto nastavené odmeňovanie pre nich nie je udržateľné. Ale opäť spomeniem, bola tu inflácia, energetická kríza a tak ďalej. To sú skôr tie objektívne a politické faktory, ale máme tu ďalší fakt, ktorý ovplyvňuje tie náklady a to je chorľavejšie a staršie obyvateľstvo. Ten demografický vývoj jednoducho spôsobuje to, že máme starších pacientov, ktorí potrebujú viac zdravotnej starostlivosti a to prirodzene predražuje tie hospitalizácie. A keď sa pozrieme na tú výkonnosť v štátnych nemocniciach, tak o nej veľmi pekne píše napríklad Úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou a v tej poslednej správe, ktorú úrad zverejnil, porovnáva prvé 3 kvartály v roku 2024 a v roku 2025 a ja si dovolím prečítať niektoré tie závery. Úrad pre dohľad tam uviedol, že teda celonárodná výkonnosť nemocníc medziročne klesla. Štátne nemocnice medziročne ošetrili o 8600 pacientov menej. Nemocnicia ministerstva obrany a vnútra klesla výkonnosť o 4,7%, univerzitným nemocniciam o 4,5%, onkologickým ústavom o 3,7%, zo súkromnej sféry klesla efektivita Agelu, respektíve výkonnosť o 0,7%, ale na druhej strane máme tu aj nemocnice, ktoré si v tej výkonnosti polepšili. Konkrétne detským nemocniciam sa zvýšila produkcia o 5,7%, rovnako aj nemocniciam, ktoré patria do skupiny iné súkromné, patria sem nemocnice ako napríklad nemocnica v Malackách alebo sanatórium Koch v Bratislave, ktorým stúpla výkonnosť o 4,2%, ale tá výkonnosť stúpla aj nemocniciam Penty o 1,5%. Čiže tých faktorov je viac a potrebujeme sa na to pozrieť naozaj komplexne. Možno len taká vsúka, že čím si vysvetľuješ, že taký dlhý rad štátnych a aj súkromných inštitúcií majú taký vysoký pokles produkcie? Jednoducho tu evidentne chýba motivácia pre tú výkonnosť a to, čo najviac motivuje každého z nás k tej produkcii, sú jednoducho peniaze a odmena. Pretože každý z nás jednoducho potrebuje platiť svoje účty, svoje faktúry, každý z nás chodí do práce a pokiaľ sú tie motivácie nastavené správne, tak mnohí z nás sú samozrejme ochotní pracovať o niečo viac, aby si z toho koláča, ktorý je dostupný, vzali väčší objem. Čiže jednoznačne nám tu chýba motivácia. Čiže naviazať tie platy lekárov na nejaké kvalitatívne výsledky. Jednoznačne. Oprav ma, ak sa mýlim, tá analýza hovorí, že v tých 5 nemocniciach dokopy môžeme ušetriť 91 miliónov eur, keď uplatníme tie opatrenia, ktoré sú tam popísané. Teraz úplne matematika základnej školy, ak to prepočítam na celú tú sústavu, môže ísť o stovky miliónov eur. Čiže keby sme tieto všetky opatrenia uplatnili vo všetkých štátnych nemocniciach, vyrovnáme tú 1 miliardu eur? Nie je to úplne také jednoduché, pretože áno, tak ako si spomenul,
ak by sme tú možnú úsporu prerozdelili pomerne na všetky štátne nemocnice, tak by sme mohli dostať ročne nejakých plus 255 miliónov eur. Zo všetkých 21 nemocnic. Áno, za jeden rok. Lenže úspora nerovná sa vymazanie dlhu. My tu jednoducho máme dlh z predchádzajúcich rokov. A tieto peniaze, ktoré by sme mohli získať lepšou efektivitou, respektíve podľa tej analýzy, ktorá sa dostala do médií, podľa toho materiálu, tak by sme mohli maximálne tak zastaviť produkciu nového dlhu. Ale tá miliarda nám tu stále zostane. Čiže bez opatrení, ktoré by naozaj zvýšili tú efektivitu a nastavili tie pravidlá ináč, to jednoducho nepôjde. Možno opäť na také zamyslenie, tá miliarda je v podstate, stoja nám tie peniaze, čiže my bez toho, aby sme to nevyplatili niekde bokom, asi sa toho dlhu nezbavíme tým pádom. Ťažko sa tohto dlhu zbavíme z minulých rokov, keď tá analýza spoločnosti PVC, ktorá sa do médií dostala, hovorí o veľmi striktných opatreniach, ktoré by boli potrebné zaviesť na to, aby sme sa vôbec dopracovali k tej úspore vo výške 255 miliónov eur. Teraz sa dostanem k tomu personálu. Analýza hovorí, že lekárov je v nemocniciach o 24% viac, ako stanovuje zákon. A treba ale povedať, že tieto čísla nesedia úplne na všetkých 5 nemocníc. Sú tam nejaké rozdiely, niekde menej, niekde viac. Zároveň chýba 425 sestier, opäť ma opravách sa mýlim. Takže ako je to možné, že máme preplnené lekárske stavy a podstav sestier súčasne? Je to, myslím si, kombinácia viacerých faktorov. Jednak je to nejaké to systémové nastavenie, aj v spolupráci Ministerstva zdravotníctva a Ministerstva školstva. Jednoducho my potrebujeme podporiť to vzdelávanie v tejto oblasti, pretože tých sestier nám rapídne ubúda a bez nich jednoducho tie nemocnice nebudeme vedieť naďalej prevádzkovať. Na druhej strane je to určite aj alokácia personálu, pretože niektoré dáta hovoria o tom, že na východnom Slovensku tých sestier máme o niečo viac, než na západnom Slovensku. Neznamená to, že ich máme dostatok. Aj táto analýza v podstate potvrdila, že zdravotné sestry sú takéto úzke hrdlo toho slovenského zdravotníctva, najmä v štátnych nemocniciach, ale vidíme to aj v ambulantnej sfére. Keď sa rozprávame s lekármi, určite máš takéto skúsenosti aj ty. Lekár, ktorý si chce otvoriť novú ambulanciu, má jednoducho problém nájsť zdravotnú sestru. To je jedna vec. Druhá vec je to finančné ohodnotenie sestier, pretože tu si treba uvedomiť to, že tí lekári na Slovensku nie sú platení rovnako. Sú platení ináč v tých nemocniciach a v ambulantnej sfére. V nemocniciach majú nastavený ten platový automat alebo tú automatickú valorizáciu miest, kdežto ten ambulant, ten si musí na tie mzdy veľmi poctivo peniaze vyrobiť. Navyše ten lekár v ambulancii robí v podstate aj iné profesie zároveň, keďže prevádzkuje tú ambulanciu. Tá analýza hovorí, že my sa tu tak trošku točíme okolo toho odmeňovania, možno by sme to mohli povedať aj natvrdo. Tá analýza hovorí, že by sa trebalo priblížiť pri tých platoch k zákonnému minimu. Čiže v podstate znížiť mzdy a benefity. Myslíš, že to niekto bude mať odvahu vôbec spraviť a že čo by na to povedali tí lekári, keby teraz za nimi niekto prišiel a povedal, že už nebudú zarábať toľko, čo zarábali, kým to nebudú prezentovať nejakou kvalitou? Tak samozrejme, nikomu z nás by sa to nepáčilo a určite môžeme očakávať, že táto zmena alebo tento návrh by sa nestretol s pozitívnou reakciou, ale treba povedať, že ten plat lekára netvorí iba ten platový automat. A povedal to veľmi pekne na poslednej konferencii zdravotníckeho experta Petra Pažitného Ľuboš Lopatka, ktorý aktuálne šéfuje nemocniciam v Trenčianskom kraji, ktorý to veľmi pekne pomenoval. Povedal, že ten základ toho platu lekára tvorí ten platový automat. Potom tu máme nejaké výsledky kolektívneho vyjednávania a potom ešte
ešte výsledky nejakého individuálneho vyjednávania medzi lekárom a vedením. Ale skúsme sa pozrieť na to, čo hovoria samotní riaditelia, prípadne objektívne dáta. Pán Lopatka na tej konferencii povedal veľmi presne. Priemerná mzda lekárov v nemocniciach Trenčianskeho kraja je na úrovni 6300 eur. Audit zase ukázal, že priemerná hrubá mzda top 15 zamestnancov naprieč nemocnicami presahuje 13 000 eur. Keď sa pozeráme na to odmeňovanie lekárov, je to veľmi citlivá záležitosť, lebo vieme, že v minulosti práve to odmeňovanie spôsobilo hromadnú akciu zo strany Lekárskeho odborového združenia. Tu je dôležité povedať, že tí lekári si naozaj tie vyššie platy zaslúžia, pretože kto by si ich nemal zaslúžiť, ak nie lekár, ktorý zachraňuje zdravie a životy, keď sa človek a pacient dostane do toho najhoršieho. Určite tie peniaze si zaslúžia. Lenže my tu potrebujeme to odmeňovanie nastaviť tak, aby ich motivovalo k tej vyššej výkonnosti, lebo vidíme, že z toho systémového hľadiska to nie je pravdepodobne udržateľné a hovorí to každý, hovoria to súkromné nemocnice, štátne nemocnice, dokonca sa takto vyjadril už aj štátny tajomník na ministerstve zdravotníctva Michal Štovko. Ja si ale dovolím ešte niektoré údaje z OECD a od European Observatory on Health Systems and Policies, ktoré tieto inštitúcie sa zamerali na porovnanie tých miest na Slovensku a v Čechách pred a po prijatí platového automatu a tie dáta sú veľmi zaujímavé, pretože inštitúcie tvrdia, že v roku 2022, čiže pred prijatím platového automatu, dosahovali mzdy nemocničných lekárov v Čechách priemerne 2,4 násobku národnej priemernej mzdy, kým na Slovensku bol minimálny koeficient pre lekárov so špecializáciou dlhodobo stanovený na 2,3 násobku priemernej mzdy. Čiže je evidentné a hovoria o tom aj objektívne dáta, že tie mzdy boli v Čechách vyššie. Čiže prirodzene dochádzalo k tomu odlivu lekárov, najmä keď si pozrieme ten stav, v akom sa niektoré štátne nemocnice nachádzajú. Ale po tom prijatí toho platového automatu sa situácia trošičku zmenila a tieto dáta hovoria o tom, že už v roku 2023 mali lekári na Slovensku o niečo vyššie mzdy než v Českej republike. A teda dáta hovoria, že kým v roku 2025 bola priemerná mzda českého lekára 4983 eur, teda 2,4 násobku priemernej mzdy v Českej republike, priemerná mzda slovenského lekára podľa údajov sa pohybovala na úrovni 5371 eur, čo je 3,2 násobok priemernej mzdy na Slovensku. Čiže máme tu dáta, hovoril o tom aj ten materiál z toho auditu štátnych nemocníc, že tie platy sú dostatočné, potrebujeme sa možno zamyslieť nad tým, ako to odmeňovanie nastaviť ináč. Ak si dobre pamätám, vždycky bol súboj Slovensko-Česko v platoch a lekároch, preťahovali sa o týchto zamestnancov. A keď sme prišli s tým zvýšením, tak dokonca českí lekári sa začali búriť a žiadať, myslím, že vyššie platy, čo bolo také bizarné, keďže si brali príklad práve zo Slovenska. Áno, mali sa jednoznačne čím inšpirovať. Ty si spomenula na začiatku, keď si čítala tie jednotlivé zistenia z analýzy, reč tam bola o operačných sálach, ktoré sú počas ranných zmien využité len na 40%. Opäť musíme povedať, že od nemocnici k nemocnici sa to líši. Ale zaujímavý je ten fakt, že po 15. hodine sa takmer vôbec nevyužívajú. Takže ľudia čakajú na operácie niekoľko mesiacov, niektorí aj rok. Ako je to možné? Áno, čakali sme túto odpoveď zo strany ministerstva alebo možno zo strany riaditeľov tých nemocníc, ale bohužiaľ sme sa nedočkali, pretože táto informácia, ktorú si teraz povedal, tá bola uvedená iba v tom materiáli, ktorý sa dostal do redakcie a
a jednoducho nebolo to prezentované na tej konferencii. Každý, kto sa k týmto dátam dostal ešte pred samotnou konferenciou, bol veľmi zvedavý, ako budú tieto zistenia vysvetlené, ale bohužiaľ sme sa k tomu nedostali. Treba ale povedať, a spomenul to napríklad aj riaditeľ Univerzitnej nemocnice Bratislava, čo je najväčšia nemocnica na Slovensku, že jednoducho tých problémov je viac. Spomínal ten problém so sestrami a neschopnosť zostaviť tie operačné plány bez tých zdravotných sestier, bez toho personálu. Ale problémom je tu aj dochádzka. A pomerne ma zaskočila tá vec, ktorú spomínal, že tá univerzitná nemocnica Bratislava chcela zaviesť elektronický dochádzkový systém. No bohužiaľ, po niekoľkých dňoch sa našli prestrihnuté káble, pravdepodobne zo strany zamestnancov, čiže tie zmeny v tých štátnych nemocniciach sa evidentne nerobia jednoducho a hovoria o tom riaditelia štátnych nemocníc veľmi otvorene. Ty si spomenula aj tie sestry. Neviem, či ideme spomínať, čo povedal pán riaditeľ aj o sestrach, ktoré našiel z cudziny. Áno, pán riaditeľ Alexander Majer včera na konferencii, lebo však tento podcast natáčame deň po tejto veľkej udalosti, spomenul, že chcel zamestnať sestry z Ukrajiny, jednoducho personál, ktorý tu máme dostupný, ale stretol sa s dvomi prekážkami. Jednak sú to niektoré legislatívne obmedzenia, ktoré on označil za neúplne dostatočné alebo skôr za obmedzujúce. A po druhé spomenul, že sa stretol s veľkou nevôľou zo strany personálu. Jednoducho ten personál sa postavil proti tomu, aby zdravotné sestry z iných krajín boli v nemocnici zamestnané. Ja len doplním, že v minulosti sa objavila informácia po vypuknutí vojny, keď sme proste hľadali zdravotníkov aj práve z Ukrajiny, tak im dokonca, alebo také kolovali informácie, že im bol sťažovaný prístup vlastne do nášho zdravotníctva. Dôvody už si musí vyhodnotiť každý sám. K ďalšej veci, ktorú zistila tá analýza, vo výstupoch bolo, že dáta o výkonoch sú nedostupné, neštrukturované a často na papieri. Vieme, že zdravotníctvo alebo všeobecne štátna politika musí byť postavená na nejakých dátach a opierať sa o nejaké výsledky. Môže fungovať zdravotníctvo alebo nemocnica bez poriadnych dát? Samozrejme, že môže. Otázne je, akým spôsobom. A pokiaľ je toto naozaj pravda, tak vidíme, že tie nemocnice jednoducho nejakým spôsobom fungujú. Každá nemocnica má svoje dáta, ale určite tu zápasíme aj s nedostatočnou kvalitou tých dát. A pokiaľ sú závery auditorskej firmy také, že tu máme dáta na papieroch, neštrukturované v nie úplne vhodnej forme. Nedostupné. A dokonca nedostupné, tak potom je otázka, ako sa chceme v tejto problematike pohnúť ďalej, ako chceme vyriešiť nekonečné nalievanie financií do štátnych nemocníc, ktoré naďalej produkujú viac než miliardový dlh. Sú tu ekonomické problémy, s ktorými si nevieme rady. A napokon aj tá včerajšia konferencia bola výsledkom, dovolím si povedať, nedostatočnej politickej odvahy pána ministra, pretože tá politická podpora tu bola. Máme však informácie o tom, že deň pred konaním konferencie prebehlo na ministerstve zdravotníctva akési koordinačné stretnutie, kde sa dohodla tá konečná forma prezentácie tých zistení. Čiže je tu potom otázne, čo vlastne chceme z toho zdravotníctva. Hej? Pokiaľ tu máme konkrétne tvrdé dáta, na ktorých by sme dokázali postaviť tie riešenia a pohnúť sa v tom systéme ďalej a nie sme dostatočne odvážni ich vôbec verejnosti odprezentovať, tak potom je otázne, aký je náš skutočný záujem v tejto oblasti. Ja len dodám, že to je vlastne prvá veľká analýza alebo audit
ktorý sa takto konal v rámci našich štátnych nemocníc. V minulosti sme nič také nemali. Presne tak. Mohla to byť historická udalosť, kde by sa konkrétne problémy pomenovali. Keď sa tak laicky nad tým zamyslím, aj podľa toho, čo mi hovoríš, predsa len sa pohybuješ v tom zdravotníctve a píšeš o tom a poznáš tie problémy, príde mi to ako taký sklad, to naše zdravotníctvo, respektíve tie naše nemocnice. Tí ľudia vedia, že dostanú nejaké peniaze, ono to nejako funguje, ale inak sa nikto nezaujíma o to, ako a či nejak správne. Mýlim sa? Nemýliš sa, mnohí z nás majú práve tento pocit a dojem, pretože každý z nás vidí, že tie zdravotné odvody sa nám opakovane zvyšujú, nemocnice sú zadlžené. Ako som spomínala, máme tu miliardový dlh. Pacient, keď sa dostane k lekárovi, lekár si pýta nejaký poplatok, nikto nevie, za čo si ho pýta, či si ho môže pýtať. Pacient nevie, či sa môže sťažovať, pretože ak sa začne sťažovať, tak sa bojí toho, že sa k tomu lekárovi už nedostane. Na druhej strane tu máme nedostatočnú politickú podporu, to treba jednoznačne pomenovať. Máme tu nepopulárne práve že príliš populárne politické rozhodnutia, tie nepopulárne neprichádzajú a to je z jednoduchého dôvodu. Tá životnosť ministra je príliš krátka na to, aby sa niekto dokázal a odvážil pozerať na ten horizont viacerých rokov. Navyše tu máme 4-ročné volebné obdobie a už teraz vieme, že o rok a pol nás čakajú parlamentné voľby, čiže aj toto môže byť jedno z tých vysvetlení, prečo minister neprikročil k prezentácii tých tvrdých dát a čísel, aj keď teda spomínal, že jednotlivé audity zverejnené budú a rovnako aj tá sumarizujúca správa, tak sme veľmi zvedaví. Myslím, že poslali tie jednotlivé audity, ale tá sumarizujúca správa samozrejme tam myslím, že nebola. Opäť sa vrátim trošku k tým odmeňovaniam. Kolektívne zmluvy v nemocniciach v podstate zabezpečujú lekárom, ale nielen lekárom, benefity nad zákonné limity. Audit hovorí, že keby boli zrušené, ide o 11,6 milióna eur ročne. Nie zrušené, ale keby sa dostali na to minimum, ktoré... Alebo sa nejak zefektnili, zoptimalizovali. Opäť otázka, je to politicky reálne? Je to obrovská suma, netreba si nič nahovárať, nie je to pár desiatok tisíc, ale je to 11,6 milióna eur. Áno. Iba v 5 nemocniciach. Áno, presne ako vravíš. No či je to politicky prechodné, to je ťažká otázka. Ešte spomeniem možno, ty si politologička, takže by si mala na to vedieť zodpovedať. No samozrejme z toho politologického hľadiska, ak sa pozeráme na tie veci tak, ako by naozaj fungovať mali, tak jednoznačne by tu mala byť politická odvaha na to, aby sa tu spravil poriadok a aby tie peniaze, ktoré na to odmeňovanie išli, boli naviazané na výkon, aby tam ten personál bol nejakým spôsobom motivovaný, aby sme z tých peňazí, ktoré do toho systému dávame, aby sme z toho vyťažili čo najviac, aby to reálne ten pacient aj pocítil. Ale minister včera na záverečnej tlačovej konferencii predstavil niekoľko opatrení, akými chce ten stav v štátnych nemocniciach zmeniť. A mňa veľmi zaujali posledné 2 opatrenia, a to je ozdravný plán pre každú nemocnicu, ktorá dosiahne za rok 2026 stratu. Tá očakávaná strata štátnych nemocnic tento rok sa pohybuje vo výške zatiaľ, máme apríl, na úrovni 228 miliónov eur. Takže všetky. Prakticky by to znamenalo, že každý jeden riaditeľ štátnej nemocnice by sa koncom roka alebo začiatkom budúceho roka dostal na koberček k pánovi ministrovi. Konkrétne sa tu ale píše o tom, že by sa mal spovedať zdravotníckemu parlamentnému výboru a členom výboru. A ďalšie to opatrenie je
pozastavenie platnosti časti kolektívnych zmluv, povinné výkonnostné KPIs po oddeleniach, čiže nejaké výkonnostné naplňanie nejakých výkonnostných parametrov. A ak nepomôže ani toto, tak nemocnica sa dostane do nútenej správy. Čo mňa osobne pomerne zarazilo, pretože už v minulosti sme tu mali napríklad Všeobecnú zdravotnú poisťovňu, ktorá sa dostala do kumulatívneho dlhu zhruba 400 miliónov eur a boli naplnené všetky legislatívne požiadavky na to, aby sa štátna zdravotná poisťovňa dostala do nútenej správy, ale nikto nenabral tú odvahu to urobiť. Namiesto toho ju dofinancovali. Presne tak, a naplniť tú literu zákona. Takže som veľmi zvedavá, ako k týmto opatreniam pristúpi minister Šaško, ak tie podmienky na ich realizáciu budú naplnené. To bola v podstate aj moja ďalšia otázka na teba. Nemusíme si čítať všetky tie opatrenia, bolo ich 8 celkovo. Ja už som zažil v minulosti veľakrát, že sa napísali nejaké opatrenia, ktoré majú zlepšiť nejakú politiku štátu. To je jedno, či je to zdravotníctvo, ministerstvo práce alebo iné rezorty. Ale veľakrát to vyšumelo. Myslíš si, že to bude aj tento prípad? Máme rok a pol pred parlamentnými voľbami. Tie opatrenia sú pomerne ambiciózne a prísne, nie sú vôbec populárne. Čiže vôbec by som nezostala prekvapená, pokiaľ by sa väčšina z nich neaplikovala do praxe. My už sme tu spomínali, že ten audit sa venoval vlastne 5 nemocniciam štátnym. Myslíš si, že tých zvyšných, koľko? 16? 21 celkovo. Myslíš si, že tie zvyšné, ktoré vôbec neriešili, sú na tom horšie alebo lepšie? Videli sme, že aj medzi týmito 5 boli nejaké rozdiely. Áno, samozrejme tá sumarizujúca správa spravila nejaký ten priemer tých problémov, ktoré tu máme. Určite sú štátne nemocnice, ktoré majú inú právnu formu, kde sú tie pravidlá o mnoho prísnejšie nastavené. Tam je predpoklad, že tá situácia bude o niečo lepšia. To hovoríme o Poprade, presne tak. O srdcovo-cievnom ústave. Presne tak. To sú tie štátne nemocnice, ktoré sú transformované na akciové spoločnosti a tam je na nich ten zákon o mnoho prísnejší. Tie ostatné nemocnice, tie zariadenia, ktoré sú príspevkovými organizáciami ministerstva zdravotníctva, nepredpokladám, že by tie problémy boli veľmi odlišné. Myslím si, že z toho, čo tvrdia samotní riaditelia a tie závery mnohých analýz ukazujú, že tie problémy sa nachádzajú v takmer každej štátnej nemocnici. No tak tie akciové spoločnosti sa musia riadiť zákonmi ako iné súkromné akciové spoločnosti, čiže účtovné zavierky, sťahuje sa na nich konkurs a tak ďalej. Musia mať nejaké čísla a dosávať nejaké výsledky. Teraz je otázne, ono to aj tak nejak buble v spoločnosti a veľa sa o tom hovorí. Nemusíš odpovedať, ak nechceš. Myslíš si, že je cestou zmeniť tých 21 stratových nemocníc na nejakú inú právnu formu fungovania? S tým, že máme miliardový dlh, čo znamená, že najprv by sme museli asi vyrovnať ten miliardový dlh. Presne tak. O tej transformácii štátnych nemocníc na akciové spoločnosti sa už v minulosti hovorilo. Treba si ale uvedomiť, že tá transformácia nie je možná bez toho, aby sme ten dlh vyrovnali. Čiže my by sme tu museli najprv nájsť tú miliardu eur. Museli by sme byť schopní zastaviť to každoročné zadlžovanie, až tak by sme mohli pristúpiť k tej transformácii. Pretože inak by to jednoducho nebolo možné. Ale vidíme teda, že mnohé opatrenia, ktoré boli zavedené, aj to dofinancovanie, ku ktorému pravidelne dochádza a má k nemu dôjsť podľa našich informácií aj tento rok, jednoducho nie sú dostatočné a to dofinancovanie už vôbec nie je nejak motivačné pre tie nemocnice, pokiaľ vedia, že tie problémy budú nejakým spôsobom sanované, ale bez nejakého právneho rámca, bez nejakej legislatívy, ktorá by naozaj donútila tie nemocnice hospodáriť efektívnejšie, neviem, či sa budeme vedieť pohnúť vpred.
Lekárski odborári sa obávajú toho, že tá transformácia bude viesť k privatizácii tých štátnych nemocníc. Ja si myslím, že ak bude naozaj vôľa pripraviť legislatívu tak, aby privatizáciu naozaj zakázala, nemáme sa čoho obávať. Ja si nemyslím, že by tie siete nemocníc, ktoré aktuálne na Slovensku máme, mali záujem o tak obrovské nemocnice. To je jedna vec. Na druhej strane, už aj z toho strategického hľadiska je veľmi fajn, ak štát má v pôsobnosti tie veľké štátne nemocnice, pretože je to jednoducho kritická infraštruktúra a my tu potrebujeme mať tú kritickú infraštruktúru zabezpečenú a stabilnú. Je otázne, či ju máme stabilnú teraz. Včera vlastne aj premiér naznačil na tej konferencii, že by v takom prípade dostali nejakú ústavnú ochranu. To znamená proti privatizácii a prenájmu. Ako som už hovoril, štát vlastne príjma rôzne ciele, reformy, strategické plány, ale väčšinou alebo vo veľkej miere sa nenaplňajú. To sa týka aj zdravotníctva. Čo potrebujeme urobiť, aby sme už konečne niečo zmenili? Jednoznačne nám chýba kontinuita v tom sektore. Ako som spomínala, ten minister zdravotníctva sa u nás mení každý rok a pol, možno každé 2 roky. Tá životnosť je naozaj veľmi nízka. Máme tu diskontinuitu celkovo v rámci tých volebných období. Každý politik sa pozerá na to obdobie nasledujúcich 4 rokov. Veľmi veľkým problémom je, že my vlastne nevieme, čo od toho zdravotníctva chceme. Chýba nám nejaká vízia. My nevieme, už posledné roky sme nemali sme skúsenosť s ministrom, ktorý by sadol na tú stoličku a povedal, čo konkrétne chce urobiť, aké má konkrétne plány a bez toho my to jednoducho tú oblasť nebudeme vedieť nejak posunúť dopredu. Stále to bude iba o tom hasení požiarov a to zdravotníctvo je obrovská oblasť. Máme tu mnoho záujmov, mnoho problémov. Ten minister uhasí jeden požiar, jeden problém, na ďalší deň sa tu objavia ďalšie 2, čiže naozaj to nie je jednoduché, ale bez politickej odvahy a bez vízie to jednoducho nebudeme vedieť urobiť. Na jeho obranu možno aj dodám, že to nie je len o boji medzi štátom a súkromným sektorom, ale chodia za ním ďalších XY sektorov, ktoré chcú proste vylobovať pre seba lepšie podmienky. Takže naozaj na jeho obranu je to veľký zápas. Jednoznačne. Ináč by tam tá diskontinuita na stoličke ministra nebola. Keby si mala vybrať len jedno opatrenie z tej analýzy alebo auditu, ktorý by sa mal prijať v štátnych nemocniciach, ktorý by si vyberala? Hneď teraz, keby sa splnil. Bez ohľadu na ten stav, o ktorom sme sa už rozprávali a tie podmienky, ktoré by mali byť splnené, myslím si, že by sme mali pristúpiť k legislatívnym zmenám, ktoré by prinútili tie štátne nemocnice k tomu lepšiemu hospodáreniu, pretože vidíme, že tie mäkké techniky, tie mäkké opatrenia nie sú dostatočné a nevieme sa pohnúť, nevieme sa tých problémov zbaviť a zrejme bez tých prísnejších podmienok pre štátne nemocnice sa nebudeme vedieť pohnúť. Môžeme sa už teraz dohodnúť, že sa o rok stretneme opäť v tomto štúdiu, pozrieme sa na tú analýzu a pozrieme sa, čo všetko sa splnilo na základe jej výsledkov. A mňa by zaujímalo, čo by ťa viac prekvapilo, že sa niečo zmenilo alebo že ostalo všetko po starom? Úprimne by ma viac prekvapilo, ak by sa veľa vecí zmenilo. Budeme to sledovať spolu. Povedala zdravotnícka novinárka v mesačníku Medicína Benita Feketeová. Ďakujem, že si prišla. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie.